Что ты, блядь, сучка, блядь, Руси, блядь, заграл Шикишиму, блядь. Dobrý deň, vítam teba pri ďalšom videu, dívaj sa na to. Tento pacient mi poslal replay, hovorí, to čo mi napísal súkromne k replayu, nebudem komentovať, ale tu sa normálne roztrhlo v rece, jako, najprv došiel koitus, povedal, že... Už sa na to teším. Jako ten komentár od mafie je neuveriteľný. Odporúčam stiahnuť každému. Najprv to začalo koitusom majú tirpicom, kde teda fakt predvedol ako keby damage-ový super výkon. Teraz som zrovna komentoval replay od Rimra a jeho Burgine a rovno do toho boom Horusi a jeho Shikishima, Shitkosima a všetky ostatné Isimi. Neviem, popravde hneď takto z fleku, keď na to pozerám, z akého titulu a dôvodu má na tom hviezdy a pruhy. Ale toto len potvrdzuje moju teóriu o tom, že hviezdy a pruhy sú kamufláž, ktorá jednoznačne vyhráva hry. Neviem, prečo to tak je, obzvlášť keď je to bieloruská hra, ale každopádne je to úplne evidentné, že hviezdy a pruhy sú akože top kamufláž. Aj keď teda osobne na Shikishime si viem predstaviť aj tú permanentnú, hlavne ponovu, ja už mám ninju na nej. Tu peknú červenú, takže ja to mám fajn. No, prvá rána na Yoshino. Len tak zlehka za 14700. Tak ako táto loď, toto ti môžem povedať, toto je proste bombarder jak sprasa táto loď, pretože citadelový damage je 19400. Ako náhle s tým trafíte, čo je len jedným granátom citadelu, tak máte rovno 20000 damage doma. To je neuveriteľná porcia proste, neuveriteľná porcia. Akýkoľvek čistý pen vám dáva proste x tisíc damage'u. Jako s týmto normálne bombardovať enemákov je doslova radosť, pretože 510 mm má to absolútne najväčšie diela v hre, ktoré majú fakt, že najneuveriteľnejší zvuk v tej hre. Ja momentálne rozmýšľam, či vám to ešte poprehádzujem, aby to bolo lepšie počuť. A že bude síce len počuť moje pískajúce plúca, ale možno vám ešte trošku vypnem hudbu. A vidíte to v priamom prenose, to robíme takto. Dáme, že zvuky palby, pretože tá Shikishima proste... Počuješ to, to je... To sú proste mordy. To sú mordy jak prasa z tej lode. To je akože... To doslova, keď stojí vedľa vás Shikishima a hráte tú hru a vedľa vás tá Shikishima vystrelí, tak je to počuť odtiaľ to až na Ačkový cap. To je ako brutál. Takže v tomto prípade by ako šiky. Pozri sa na to. Vystrelil chudák 6 krát a 45 000 damage skoro. To je ako neuveriteľné. Rusiho ďalekonosné delostrelectvo. On doslova s touto loďou a s tým brutálne rýchlým reloadom a s tými ako... No, na jednej strane možno menej presnými delami, čo sa týka toho, že sú to dvojhlavňovky, na druhej strane vzhľadom na to, že sú to dvojhlavňovky, tak neviem, či to není úplne najpresnejšie v celej hre. A hlavne tých 510 mm, ktoré sa nepýtajú, to je akože, jak ste nauhlovaní, proste to tam do vás naperú. To je bomba. Enemácky audáciu správy vypol ich North Carolina, první kreva rovno ničivák. Uuu, kremliňačík zálka, pozri sa, jak si Rusi pekne počkal. Ham, toto bude dobré. Poď. Áno, táto jeho pravidelná sekvenčná palba, on nerad double clicky, on to takto strieľa. Rusi ho. Ouuu, 27 doma, pekne, no. Pekne, no. Je ako 4 minúty hry a máme 72 tisíc. To je vám asi jasné, že tu je rovno zarobené. Na velice príjemnú hru, pozri sa. Alko Polan Izumo. Rusi úplne na pohodičku, vytočený, vyuhlovaný a Izumáčik Brodsajdový. Ooo, mamička! 48 litrov, no nech sa páči. Toto je proste Shikishima at the best, originál. A to boli dve citadely z tých 510 a rovno skoro 50 tisíc doma. Tí chlapci samozrejme stále držia akože smer, prístav. Izumo už to má za sebou. Kremlin sa to snažil dotočiť kvôli torpedám. Takže Rusi ho akože v úvodzovkách
jemne len lízol a to jemné líznutie bolo aj tak za 8000 pre istotu, aby sa ti nemalilo. No pozri ho. Kurva, to je zvuk. Rusy skoro neškrabnutý, 200 litrov natankovaného. A 3882 overpenny. No to, to bolo na ohník. Ujo z mafie povedal, kurva, to blbo zahorel. Rusy si práve uhasil prvý oheň. Jebe tu do neho Jošino, no. Tak čo? Všetko v pořádku? NMAci vyhrávajú, toto s ním ešte lietal Nixov Hakoriu, dokonca Peťo hral s nami v Hindiasovi. Takže trojdivize bombardérov, ktorá sa tuto snaží držať C-čkový cap. Tá spolupráca toho, jak Peťo je zakempený vedľa Rusieho s tým Hindiasom a upaluje ich, Rusie je zakempený a bombarduje ich. To je ako... Až mi doma zabíja z toho. Jošinko nepapá a nepapá, no ako, to by jedného normálne šlahlo. Jošino sa tam snaží vrteť, točiť, ale ako dáva pekné, Jošino má silné kanóny. Tam to ide hezky. No, Jošinko, čo, bude otočka? Nebude otočka. Rusy vystrelil tam, kam si myslíš, že Jošino by mohlo plávať, pokiaľ Jošino nestačí plnú pravú smerom do ňoho, tak je to fajn. Stočilo, bolo to vidno na tej minimape, že mierne otočku robí. Shikishi má tú výhodu, že ten reload 23 sekundový je proste, ako fakt nedáva aj nemáckým loďam veľa možností. A zasa horíme, ale dopoviem to, nedáva tým nemáckým loďam veľa možností, ako manevrovať na otvorenom mori, pokiaľ je vás vidno. Jups, tak toto mohla byť Citadelen. Toto som čakal, že tam zapadne a dojde tam jedna čierna stuštička. Jako, že by konečne tam zase nejakých 19400 pribudlo len tak z fleku. Niekde v pozadí máme Buffalo, dokonca Kremlin, ktorý stále prežil. No jo, to je proste, ako pokiaľ chceš hrať jak sniper, tak Easy Rusy sniper, teda po novom, pardon, už není Easy Rusy, už je USB Rusy. K tomu, prečo USB sa vyjadrovať nebudem, dostal som to zakázané. Všetci zainteresovaní vedia. Ja to nebudem ďalej komentovať, lebo on vie, kde bývam. Takže, no čo to Jošino? Pôjde pizdec? Či nepôjde pizdec? Sasa jedna. Rusy stále na svojom fleku, ako ani bohovi sa pohnúť inám a ďalej. Jups, a toto inak mohlo celkom. Ono to chvíľkami vyzeralo, že to prepadne celkom slušne. No Rusy sa rozbehol, Jošino medzi tým poslalo... Pre Jošino medzi tým poslalo torpída. Rusia ho obľúbené strelanie cez skaly, toto som komentoval už u Rimra, že ako po píči. Pozri sa na to. Buffalo proste odhodené od ostrova. Všetci my, takto, že všetci my, to bola pôvodne začiatok vety, akože my iní hráči používame na tieto veci spotter plane. Rusy je proste naučený v rýchlosti strelať a tak kempiť s tými bitevkami, teda pardon, chcel som povedať, hrať je neuveriteľne krásne a pozične, to není kempenie, to je taktický, je to kurva kempenie šialené, ale nehajme to tak teraz, že práve v čase, keď ti ten spotterplan proste dojde, tak Rusy to rovno takto, to vidíš, on síce mierí na skalu, ale to všetci viete, že tým, že zamerané Jošino mierí na Jošino, vieme, že to prepadne, preletí to dozadu. I teraz už len otočí to Jošino zrýchle, alebo do hory skôr ako tam doletia Rusio nejdy. Inak, keď som náhodou zabudol medzi tým komentovať nejako ten damage, pozrite sa na pravý horný roh. Jako, na to, že Rusy tu kempí, ako 9 minút, má 181 tisíc. Neurobil v podstate nič extrémne, zvláštne sa neudialo. Proste Rusy len mačka doslova ako náhle mu... No toto bolo, Buffalo proste vytočilo a doslova mu uteklo z tej granátov. Toto by bol inak čistý kill. Absolútne, to bol taký broced a taký stred mu to palo do lode, že... No jo. Že to by bola proste bomba. Rusy v podstate fakt nič extra robiť nemuselo to. Aktuálne tá Shikishima, ja to považujem za ešte lepší bombarder ako Yamato v aktuálnej mete, pretože...
Jako fakt, aj tá ráže diel, aj v podstate práve to, že dokážete prestreliť vyuhlované lode, dokonca prestreliť aj to, čo Yamato neprestrelí. Plus ten 23 sekundový reload je neuveriteľný, pokiaľ ešte k tomu máte kapitána, kde je adrenalin rush a ubudnú vám nejaké HPčka, tak ten reload fakt stiahujete pod 20 sekúnd, to sú proste... Jutland je dole, Rusiho jediná hrozba, ktorá v podstate bola v okolí, že aspoň DDčko by naňho išlo, tak aj to už vlastne chciplo. To je proste 10. minúta a máme 193. Zasa ten Kremlin. Zasa v situácii, kedy doslova ide pláva broadside k Rusi. Samozrejme, on Rusiho tam nevnímal, pretože prečo by ho vnímal. On sa stará o tie lode, ktoré ho tam naháňajú. Ale pozri sa, buma, je to tam. Možná, že Búh to chtiel práve takhle. Neviem, či to chtiel práve takhle Búh, ale Rusi si pripisuje proste prvý kill. Jako, 9. minúta hry a Rusi má len 200. Aspoň teda kill ma, keď už má 200. Niekto nevyzerá úplne na piču. No, čo urobí u Hyper? Tak nič. OK. Tak ako? Nič. Povedzme, že spojenec Veľká ráže a ničiváček ako úplne stačí. Pozri sa, čo spravil. On sa normálne pohol. Zo štvorca na D9 na štvorec na E9. To znamená, prešiel jedno poličko. A henčo tam robí. Normálne mi z neho zabieha. To je proste Ruslan. A ďalej snajpíme a bombardujeme. Ale ako popravde fakt, tak Shikishima sa na toto hodí. Toto je taký istý, povedzme, gameplay, ako keď hráte ruskú slavu. Až s tou presnou výnimkou, ktorú ste práve videli. Ako náhle trafí niečo sláva, tak sláva síce tam dopadne veľmi veľa granátov a veľmi presne, ale v prípade, že sa to mierne vyuhluje, tak sláva korie 406 mm kanónom to neprestrelí a skôr tam budú len nejaké penny alebo overpenny, kdežto Shikishima je fakt stačí, aby tam jeden granátik zapadol správne a dobre. Ako náhle granátik jeden zapadne správne a dobre, tak proste ten damage je doslova masívny, ale že masívny. Ja fakt neviem, či s inou bitevkou dokážete nastrelať to aktuálne, čo so Shikishimou v tom časovom rozsahu a ostatných veciach. Áno, Rusia ho používanie spotrpelenú len v prípade lietadlovky, na ktorú nedostrelil! Normálne, kurva, toto je... To je proste, ale áno, akože... Už to tam letelo. Zlepené, pre istotu. Aby sa nepovedalo, no vidíme, čo nám dojde do výpisu. A už to dopadáva, 3, 2, 1... Jep. Pozri sa na to. Jedna, a stačí. 4 granáty tam leteli, 3 to trafili, jedna bola citadela, takže vieš, za citadelou je 19400 a... Jakože hami papi. Máme 285 a to máme len 13 minút hrania. Letí na Izumo predne, zadná letí na Moskvu. Na to Izumo, ej bistiu. No tam bol síce len pen s overpenom za 5200, ale pozri ho, 290. A akože velice príjemné. Úplne a konečne ide dopredu. Jako treba povedať, že našiel to dvojité večko na klavesnici. On má preto v niku RUSSI, pretože on len cúva s tými loďami. To keby niekto nevedel, odkiaľ vznikol jeho nik. No jo, je to proste šéf, dívaj sa. Ježiš, ešte zabil, on ešte to Izumo tam domlaskol. Á, zase lietadlovčička, ktorá odišla. Tak sválne, stíneš premerať na Moskvu, kým ju ešte vidno. Moskva cúva. Pane Bože, tá Moskva tam cúva. No lol, toto bude nádherná. No, popravde, Moskva je 27 km, to je kurva ďaleko. A Moskva bude rýchla, to som chcel povedať, no. No jo, mal to dať ešte ďalej, ešte ďalej, to bolo... Ono za... Pardon, nejaký som nachcípaný, ale není to korona, ale... Keby to, toto je práve to, čo môže pomýliť, ako na lety si zvyknutý. Mňa by to pomýlilo, pretože ja som väčšinou zvyknutý strieľať na vzdialenosti 15 až 20. OK. Jako... Chcel som povedať 15 až 20. A ako náhle zapnem proste spotrpelenie, ktorý je na... Áno, horíme, tak si pokričíme. Ako náhle zapnem spotrpelenie,
a očakávam, že v podstate tie lode sú na 25 km plus, tak takisto sa mi veľakrát stane, že doslova to nestínem prerátať tými očami a v tej mojej hlave autistickej a doslova tam strieľam spôsobom, že si fakt ako keby moc málo to predsadím, aj keď práve keď tá loď cúva, tak si rýmáš, ak cúva, veď on ide pomaly tým cúvaním, oveľa pomalšie ako keď ide dopredu. A toto bol práve ten istý prípad, že ako, takisto by som, ako, áno, keď to pozerám takto z replayu prvýkrát, tak hej, viem, že by mal dať ďalej, lebo vidím, že to bolo 27. Ale viem si predstaviť presne tú situáciu, ktorú by som zahral úplne asi bohužiaľ rovnako. Že by som proste dal málo. Každopádne tú Moskvu aj tak nakoniec domlaskol. Má tam 10 trafených citadel, len keď hľadáte, kde dal ten damage, v čom to nastrelal, tak len v samotných citadelách má 194 tisíc. Má len v tých 10 stužkách sa skrýva 194 tisíc damage. To je proste šialená porcia toho, čo tá Shikishima dokáže nastrelať. To je proste... A je pravda, že Rusi s ňou má nahratého hodne kurva veľa. A toto jeho snajpenie na plnú vzdialenosť proste je fakt akože úplne že ultra. A tá Shikishima ho doslova odmení. No máme 299, koľko nám pribudne, teraz by už mohol trafiť. 6400 ešte nám pribudlo. 6400, 306 tisíc, 154 a tam by to aj skončilo. Zvládli sme to. Díky bohu, zvládli sme to. Tak ešte sa kúkneme na záverečný screen obrazovky. 306 litrov nastrelal náš Ruslanko. A.K.A. Frodo. Máme tam spojenca Ničivaček, veľkú ráži, to sme videli spoločne. Tam tu rovno nabehla veľká ráža a Ničivaček nabehol do toho hypra. Takže, ako, nie je o čem. Viem, že mi poslal ešte tabulečku. Aha, super, to mám film, ktorý mám stiahnutý. Není to porno, je to animovaná rozprávka. Mačkaj! Kde je to ten screen? Kde sa? Tu je. Opačným smerom bol. Ruslan prvý, skoro 3000 base expo. Pekne. Druhý Peťo. A Nixo s lietadlovkou skončil tu, ale prežil. Animáci. Jak štandardné body nikdy nejako nevyčnieval. Jako popravde... Možno by sa niekto divil, že keď máš 300 tisíc damage, prečo tu nemáš 3000 base expo. Natrefal tam dokonca dedečko. Ja mám pocit, že dedečko by tam mohlo byť aj ukázané, koľko mu daroval. Toto je od Rusiho, toto. Yoshino nakoniec upížil za 65, Izumo 49, Kremlin, Hyper Ničivák bol za 24 a tú Moskvu trafil nakoniec do tej citadely, jej tam narval, že 7300. Tam už viac nemala, bohužiaľ dedečko nie je vidno, škoda, že to nie je ten Jutland, že sa to nedá posunúť. To by bolo super, keby to bolo vidno, koľko narval do toho dedečka, pretože ako očakával by som 3000 base expo, napríklad ako v prípade Rimra v tej Burgini. Rimmer mal 315 a mal cez 3000 base expo, Rusi má oficiálne asi o 9000 menej a má asi o 100 základných expo menej, takže na to, že Rusi trafil aj dedečko, tak sa práve divím. Ale zase na druhej strane fakt treba povedať, Rusiho snajpenie je doslova také, akože je to pain in the ass, pretože on sa nepohne, on je zakempený vzadu, bohužiaľ to máme s ním aj na klanovkách tieto veci. Na druhej strane ale vidíte, čo on robí tým loďam. Jako, nemôžeš sa mu nadávať, že stojí niekde vzadu, keď je celý čas naučený hrať na 20 plus kilometrov a on na 20 plus kilometrov dokáže proste strieľať tým loďam neuveriteľne veľké damage. Dokonca keď si pozriete na mojom kanále video, kde mám napísané, že Rusi tu bol a hral u mňa Yamato, tak tam dokonca s tým Yamatom dal ešte viacej ako teraz so Shikishimou. Každopádne Rusi musím verejne pochváliť, Rusi mal doteraz držal rekord na vlastnom účte, mal najvyšší damage rekord 290 alebo 280 tisíc a mal to s Vustrom, čo je úplne neuveriteľné. Ale práve touto hrou si Rusi konečne prekonal u seba na účte svoj vlastný damage rekord, takže toto je Rusiho oficiálne najvyšší nástrel na jeho účte. Takže gratulka Rusimu k damage rekordu, konečne prekonal 300 tisíc, už je veľký chlapec. A díky moc ešte raz za posledný replay. Chalani to zahrali úplne super, tá bolečka je doľava, takže ako je vidno, že poťahali Peťo tam s tým, kde som proste čaruje dobre. A sekundoval im tam pekne Nixo s tou lietadlovkou. Takže chlapci to poťahali, takže very good.
Very good. Je sniping systémy a plus tá Shikishima akože funguje. Fakt tento gameplay tej Shikishimi ako funguje, takže snáď sa vám to takisto páčilo, snáď ste si užili, možno ste si užili dobré zvuky tie výstrely, videli ste kam ako sniper mierí. A takže ešte jednou, díky moc za pozeranie, keď chcete, kliknite na odber, prípadne povedzte kamarátom, máme babke, tete, frajerke, kľudne ich to zdieľajú. Kto chcete, aby som náhodou uverejnil váš replay, nemusíte byť z nášho klanu, pokiaľ ten replay obsahuje niečo, čo je fakt zaujímavé, niečo, čo sa len tak akože každý deň nevidí, alebo buď nejaké extrémne veľké skore s nejakou loďou, prípadne, neviem, veľa otankovaného damage, veľa zostrelených lietadiel, veľa trafených torped, čokoľvek vás napadne, taká nejaká zvláštnosť alebo anomália, ktorá sa vám v tej hre podarí, že nie je to každý deň, tak kľudne mi to pošlite s nejakými screenshotami, ja to veľmi rád uverejním, pokiaľ chcete. Samozrejme, súhlasíte s tým, že ten komentár bude podľa toho, čo ste zahrali, a la Tirpitz, ktorý je tu uverejnený spred pár dní, takže takový. Dobrož, všetko, si ho, a sučka bliať, very good, very play, a byť, už presne viem, aký dám náhľadový obrazok na toto video, takže... díky moc, priateľa, díky moc a dobrú noc.